Ja už stojím pred týmto mikrofónom 40 rokov, ale od prvej chvíle, ako som sa tu postavil, a začali sme potom aj spolu účinkovať v Bratislave s Hurnom, ju vnímam ako jednu z najpozoruhodnejších speváčok, aká za tých 160 rokov vystúpila na scénu. Podľa mňa ona je, bola a bude svetlom pre všetkých tých, ktorí sa touto cestou ako ona vyberú. A dovolím si tvrdiť, že je jagavou hviezdou medzi nami, ktorí sa tejto pesničke venujeme. Blahorečím jej, pretože to je osobnosť spevácka, ľudská, a prajem jej na tej ceste, po ktorej ona kráča ešte, aby tam dlho kráčala, v dobrom zdraví, aby sa jej nevyhýbalo šťastie a aby po celý čas mala okolo seba len tých najlepších ľudí. Maruško. Malá chrastom, ale veľká osobnosťou. Tieto pesničky, ktoré dneska znejú, prepáčte, ale budú patriť na nej. Vy ich môžete len počuť.